Znaš čega kaj zložki su? No, što ne znam kako vezu. Niko sila, oj, no daj me, to može to stači. To stači, no. Toto su predpokladi. Pri apsolutnej, apsolutnom dokonalom treningu, tu prisusnu zložku si schopna rozvinuť o 30%. Toto je dané, to je 70%, to je dané od Boha. Ateista. Áno. Geneticky. Ale takto je áno, geneticky. Samo to je genetika. Čiže takto to spojíš, kde je to ten bod? Počkaj, kde to spájaš? Takto, to je ako pavučina. Toto musíš vedieť. To znamená, že mám takúto vytrvalosť a zbytočne by si rozvíjala túto rýchlosť o 30%, ju posunieš sem. Áno? To je nič. Toto, keď už posunieš o 30%, tak si tu. Čiže vytrvalosť, hej? Áno. Keď máš danosť, áno. Treba trafiť danosť. Čiže to musíš rozvíjať, na čo máš dané. Čo máš dané. Keď to netrafíš, ano. Tak dospieš sem, to to, alebo... Treba to trafiť. A to je treba to trafiť. Ťažké. No, musíš to je to. To musíš trafiť. A tam máš možnosti sa dostať sem. Vieš, čo som ja bol dobrý? Ping-pongo. Kuba, Miki, ale bym nehrať. Toto som ja vysvetloval. Toto som, to sa chválim, že to som ja objavil. Počkaj, ale, 70 tak ale keď dáš vytrvalosť, tak potom rozvinieš aj ostatné, alebo ako? Všetko rozvíjaš. Ale tuto dáš takýto pokrok, kdež to tu, vieš, keď to máš o 30% posunieš. Toto je dané. A to, keď posunieš o 30%, tak si tu. To je málo. To je čo? 30% ale, je menej ako 30%. Ako, ale keď z tohto ty pridaš 30%, tak si tu. To je si tak ďaleko. Tak prečo mám rozvíjať toto, keď ja som, keď toto mám pocit, ďalej a toto sa môže... Dať. Rýchlosť, vytrvalosť. No, to ostatné som len tak vymýšľal. To sú nejaké povosti, hej? Ohybnosť a sila. No, tá sila, jasné, že pri takej vytrvalosti a takej rýchlosti, tá sila je tu niekde. Nemôže byť až tak ďaleko. Kto je ohybný, môže robiť gymnastiku. Čiže keď som ja na vytrvalosť, tak nemá zmysel, aby som tuto nejak... Presne tak. Sa zraníš.